V centre sociálnych služieb Trojlistok v Ružomberku bolo veselo. Klienti a pracovníci zariadenia uvádzali do života nové vianočné CD, ktoré sami pripravili a naspievali v rámci muzikoterapie. Krstnými rodičmi sa stali žilinská županka Erika Jurinová a riaditeľ folklórneho súboru Liptov Igor Litva. Berem to ako naozaj taký veľmi pekný projekt, ktorý spríjemní ten pobyt aj tým, ktorí tu žijú alebo chodia, ale zároveň naozaj takým povzbudením aj pre tých, ktorí sa na tom podieľali. Na nosiči nájdeme 11 piesní v slovenčine, no aj v angličtine. CD Vianoce v Trojlistku vznikalo viac ako mesiac a 25 účinkujúcich ho nahrávalo priamo v centre sociálnych služieb. Aj namáhavé, ale bola to aj zábava plná. My sa potešili tomu. Moja obľúbená pesnička je Keby som mal peniažteky. Keby som mal peniažteky. Pocity mám veľmi dobré, lebo ono nebola to zábava, skôr to bola sranda. Vzniklo to v podstate, keď sme sa s chlapcami ešte v novembri minulého roka rozprávali o vianočných koledách a vianočných zvykoch a tradíciách a prišli sme k záveru, že by sme v podstate mohli spraviť niečo také, čo tu ešte nebolo, respektíve čo by po nás ostalo a priniesť takto radosť aj z hudby, aj z vianočných koliet tým, čo majú radi v podstate vianočné zvyky, atmosféru a hlavne ľudovú pieseň a vianočné koledy. Nové vianočné CD môže spríjemniť chvíľa aj vám, keďže je určené do predaja. Speváci majú o plánoch do budúcnosti celkom jasnú predstavu a to pripraviť nahrávky aj na ďalšie CDčko.